Športový klub je často výdavok, na ktorý rodinám nie vždy vyjde. Boli sme na tréningu karate klubu. Hoci už pred rokmi vymysleli koncept, aby mohli športovať aj deti zo sociálne slabších pomerov, športové poukazy pomôžu tiež. Na tréningoch nájdete už aj trojročné deti. Zdokonaľujú sa v gymnastických aj atletických zručnostiach. Lucia sa karate venuje 6. rok. Som rada, že športujem od mala. Na tréningy chodím rada, lebo sa učíme nové techniky, kata a tie potom môžeme využiť na súťažiach. Ja mám 2-krát do týždňa tréning. Baví ma na tom celom zápasiť. Dnes tie krúžky nie sú najlacnejšie a naozaj, keď niektoré deti veľmi chcú a nemôžu, tak ako je to dosť smutné, hej, že vlastne štát sa nepostará o to, aby vlastne pomohol tým rodičom. Ako už zaznelo, štát vtiahol do spolufinancovania zamestnávateľa. Si myslím, že to rodičom pomôže, pretože pri dnešnej situácii veľkých výdavkov škola a rôzne iné, tak hlavne pri tých viacčlenných rodinách, ktoré majú viac detí. Deti, ktoré začnú športovať už v mladom veku, si začínajú vytvárať návyky na tú športovú činnosť. Čiže tento príspevok tiež môže prispieť k tomu, že vlastne tie deti si vytvoria návyk, budú pravidelne navštevovať tie športové kluby a ich tréningy a tým pádom získame aj nových športovcov a možno trošku viacej zdravia, fyzickej kondície v našej spoločnosti. Klub navštevuje 250 detí, no a rodičia to ročne vyjde 350 eur. Pokiaľ sú dvaja súrodenci, tak máme tam taktiež zľavu. Klub už ale pred rokmi spustil koncept pre sociálne znevýhodnené deti. Máme okolo 15 detí, ktorým vlastne všetko hradíme od členského kimona, chrániče, všetky súťaže, čiže oni nemajú absolútne žiadne výdavky. Takto u nich trénujú aj deti z detského domova. Z Prešova Kristýna Oravcová, televízia Markíza.